Aj keď sú na takmer celom Slovensku teploty pripomínajúce skôr jar, tatranskí otužilci to veľmi nepocietili. Pri ich tradičnom vianočnom stretnutí vo vodách Štrkoviska pri Svite potrebovali nielen plavky a otužilosť, ale aj sekery. V ľadovej vode sa čľapkalo asi 20 mužov a žien všetkých vekových kategórií, vrátane nášho redaktora, ktorého určite všetci dobre poznáte. Pozrite sa. Aj Gerlach si na chvíľu podhrnul mraky, aby videl, čo sa to tam dole deje, a videl partičku tatranských otužilcov, ktorí narazili na menší problém. Riešenie našiel pápež Vlastimil v vode a chladu odolný. Potom odstránili tie najväčšie kryhy, ozdobili stromček, pod ktorým nechýbali ani darčeky, a Vianoce mohli začať. Voda môže mať 0,5 stupňa. Toto všetko robíme okrem iného vraj aj preto, aby sme boli zdraví. Bez ľadu je to horšie. Vážne? Áno. A prečo? Lebo ľad zohrieva. A ľad mi nič nerobí. To by mohol byť v poriadku, akurát tento spôsob zimy je nejaký divný. Vo vode sme oslávili sviatky tak akurát, všetci s úsmevom, a vládla tu ozajstná pohoda, kamarátstvo. A to vás zahreje aj v najväčšej zime. Treba to skúsiť, uvidíte. Tie Vianoce si vieme predstaviť aj v horách, aj vo vode, kdekoľvek, kde je pohyb a zdraví ľudia. Z podtatranských Vianoc Jožo Kubáni, televízia Joj. Buá.